Takže čaute všetci nového videa. Dneska ideme hrať s tým mojím bratom. Nevyšlo asi už 4 dní video. Ja som dostal Fenga. To je mytik. Yes. Dobre. Ty odkiaľ máš na Edgara tento skin? Čakaj, ja idem sa pozrieť. Feng. Lepším si ho. Tak. Má 7680 HP, movement fast, damage 2176, range very long, reload speed very fast, damage, čo tam už bol? Neviem, to je nejaký super sneak. Idem si ho skúsiť dať. A nepôjdem len na Edgarovi, takže poj, dávaj. Kebyže sa pýtate, čo to tu hučí, tak je to môj vetrák. Hej, prečo keď som tu ja sám, tak to je brutálne ťažké. Čakaj, aký to má range? Very long. That is very long range. Hej, pri mne ich je veľa. Jau! Blbka. Yes, ďalší. Je mŕtvý, ten tvoj. Ja už som dead. Je to strašne pomalé, ale dá sa s ním hrať. Ty čo tam stojíš? Ty si už sprostý? Ja som tam nestal, je to nešlo hýbať. Stál si tam. Ale je to nešlo hýbať. Nie, stál si tam proste. Je to nešlo hýbať. Ty nevieš ani hrať za Edgara. Dobre, takže musíme ísť druhé kolo kvôli tomu prcovi. Tak. Tieto krabice nič. Ty čo ich neničíš? To čo má? Tam je Slovák, pivko 1. Čo je? Desi. Showdown. Pivko 1 zomrelo. Slovák, chudák. A však aj ty. Čo robíš? Kde si? Poj sem. Si kao. Pivko 1 je... Yes, pivko 1 je naspäť, ale už nebude. Jau. Ty vôbec nič nerobíš. Kde si zabil to pivko 1? Jaj. Jak to, že ja som zabil 2? Ja som zabil ich viacej. No tak ja si idem dať. Čakaj. Mám 4 super rare. Ja mám jeden super.
Ja som mal 4. Čakaj. Ja si dám tohto. Edgara. Zase rozprávať. Daj si niečo iné, čo ti ide. Daj si toho robota. Toho 8-bita. Víš, odkiaľ som získal tento skin? Neviem. No pán Nuby, proste. Prečo ja viem lepšie na Edgarovi, lebo ja tu mám Hypercharge. Čakaj. Ja sa pozriem, čo tu mám všetko. Ja tu mám Hypercharge, potom Hard Landing, Physicus. Toto všetko tu mám skoro. No úplne všetko tu mám. Hardcore a Let's Fly. Outboost, Super Attack, Super Attack. No, takže mám tu... Ja som strašne zle dýcha. Neviem prečo, ale je to jedno. Takže mám na ňom všetko, poďme. Davaj. Ty si na tom robotovi dobrý, že? Aha. Oj. Nedáme šibeci. A prečo to dáme? To má tam jeden typek 11 prestižov. Strieľaj tam. Jau. Kamu vidíš to? To čo je, keď si dám ja Edgara a ty toho... Ty bola ja jeden. Ja som... To čo je? Však ja som tam zabil len toho, videl si? Daj mi to, daj toto. Daj. Ja to chcem dať preč hardcore. No neviem, čo s tým je. Please, nech sú nejaký, aspoň... tak budeme kempiť zase. Alebo budeme proste rozbíjať tieto boxy, čo nám dajú silu a životy. Ja mám už 3 tie ony. No my to máme spolu. Rozbil som 2 a ty 1. Jau. Drž sa. No som dead. Hypercharge. Nepomáha. On má hypercharge. Však ja som... Yes! Dali sme to. Neviem jak, ale dali sme to. Ty si zabil 0 a ja 4. To som zabil ako keby 2 týmy. Kámo, my sme najväčších profíkov zabili. A čo? Ja mám Edgara, som dobrý v ňom. Poďme preč. Rare, kámo.
Za chvíľu, keď budem mať 1000 trofejí na Edgarovi, tak si môžem dať Prestige. Star Drop. Adidas Star Cup. Dobre, čaute, ja už by som asi končil, lebo natáčame to dlho, ale no ja by som ešte išiel, ale proste už to natáčame dlho, takže čaute a zase u ďalšieho videa, takže sa majte.